Maliar mi vie niečo nakresliť, grafik mi vie niečo nadizajnovať a ja ako programátor viem prispieť tiež niečím. Viac ľudí na pracovisku môže mať aj rušivý vplyv. Klientom coworkingových kancelárií to však neprekáža. Pretože mne sa lepšie rozmýšľa, keď mám nejakú interakciu s inými ľuďmi. Človek sa rád združuje, rád komunikuje, zase má rád nejaké rituály, to znamená, že tú rannú kávičku, nejakú tú prestávku, že ide s tou partiou na obed. Jednu z mála fungujúcich coworkingových kancelárií založili v Bratislave ľudia z mimovládnych organizácií. 5 stolov tu zadarmo prenajímajú začínajúcim občianskym združeniam. Ľudia tu boli zvyknutí pracovať v tej zavretej kancelárii a byť tam zamknutí a často im chýbalo vôbec ako zažiť tie benefity toho, keď môžu s niekým naozaj v reálnom čase spolupracovať. Coworking vznikol pred 7 rokmi v americkom San Francisku. V Čechách už funguje takmer 20 coworkingových kancelárií, pričom na Slovensku sa tento trend iba pomaly rozbieha. Zoltán Rác, Slovenská televízia.